Dneska budeme, dneska teda udáton, tento pán tuto, ktorý vedľa mňa stojí. Vy ste dekan tejto fakulty však. Aj napriek, že už druhý deň štrajkujete, tak ešte stále. Takže, takže... Takže Jožo Masaryk a Napoleon Bonaparte tak bude ich tam viac, nielen Napoleon Bonaparte, ktorých budem citovať. To, keby vás nebavilo to, čo budem hovoriť, aby ste si aspoň nejaké slušné citáty uh, prečítali. Tak uh, v prvom rade ja som tu teda host a to z toho dôvodu, že ja neštrajkujem, Ej, lebo však nemal by kto podpisovať, nemal by kto úradovať a úradovanie je tá náročitejšia činnosť, ktorá na školách, teda v úvodzovkách samozrejme sa kde je aj keď nie najdôležitejšia, tak veľa rázi najrozsiahlejšia. Ja sa budem snažiť, aby som dnes nevypotil žiadne také skvosty, aby zajtra Martin zase nemusel citovať, čo sa dozvedel odo mňa. Ten nadpis je taký, že ja si myslím, že vzdelanie je jedna z vecí, ktorá rozhoduje náhodaj, naozaj o bezpečnosti národa, ale v tom slovac slova zmysle pretože rozhoduje aj o jeho súčasnosti, aj o jeho budúcnosti. V tom citáte, ktorý tam je napísaný, naozaj nemám na mysli žiadného konkrétneho jedinca, pretože voči množine iných jedincov by to bolo nespravodlivé. Čo potrebuje, čo potrebuje spoločnosť? Takže spoločnosť samozrejme potrebuje bezpečnosť, Uh, pretože potrebujeme byť chránení pred rôznymi hrozbami, vnútornými, vonkajšími, uh, keď tam vidím profesora Porubčana, aj pred asteroidmi ej, a podobne. Takže samozrejme táto bezpečnosť je dôležitá, ale o tom ja hovoriť nebudem, lebo včera napríklad v Avlej univerzity bola veľká debata práve o tejto veci. Ďalej potrebujeme ekonomiku, ktorá produkuje veci, na rozumnú, na rozumnú spotrebu. Podľa mňa to slovo rozumné je tam dôležité, pretože mnoho, mnoho vecí, ktoré sú za rámcom toho rozumného, potom e, neprispievajú napríklad k našej bezpečnosti v dôsledku globálnej zmeny a podobných iných záležitostí. No a samozrejme vzdelanie. A to vzdelanie preto že dármo by nám bola dobrá, dobrá ekonomika, mali sme dobré služby, keď sme boli tak nevzdelaní, že ich nevieme využívať, keď sme boli tak nevzdelaní, že by sme si zámerne ničili prírodu a spoločnosť a vlastne nemohli by sme ani ten profit z toho, že žijeme v bezpečnej spoločnosti na určitej ekonomickej úrovni, jednoducho profitovať. Keďže nie som odborník na ekonomiku, na to tu máme iných, možno aj druhej rade sediacich odcov ekonomickej finančnej matematiky. Takže o tom nebudem hovoriť, nebudem hovoriť ani o bezpečnosti, poviem trocha niečo o vzdelaní. No a najlepšia prednáška je taká, kde človek vyskúša prítomných, skôr, ako im niečo povie. Lebo keď to nevedia na začiatok, nie je to hamba prednášajúceho, ale keby to nevedeli nakoniec, tak je to hamba prednášajúceho. Takže máme tu takýto výrok. Keď som mal 5 rokov, mamička mi povedala, že kľúčom života je šťastie. Keď som prišiel do školy, učiteľka sa ma pýtala, čo chcem byť, keď vyrastiem. Povedal som šťastný. Povedala mi, že som neporozumiel otázke. Ja som povedal, že ona nerozumie životu. Viete, kto je autorom tohoto citátu? Martin vie, lebo tomu som to povedal, ale sobotu nevedel. <laughs> Kto? John Lennon, áno. Takže je to citá do Johna Lennona a nedal som ho tam zámerne na ďalšom slajde, poviem aj prečo. No čo poskytujú súčasné školy svojim absolventom? No nejaké vedomosti a sú troch druhov. Cené, cené pre 30 rokmi a úplne bezcené. Toto poskytuje každá, každá škola, akákoľvek. A rozdiel medzi kvalitnou a nekvalitnou je len v pomere medzi týmito tromi vedomostiami. Keď poviem teda e, vedomosti, tak nemyslím si, že škola by mala poskytovať len vedomosti, ale aj určité zručnosti. A či už myslím praktické alebo spoločenské, vzťahové a podobné, ale povedzme, že tu sa zameriam len na tieto vedomosti a teda e, kvalita závisí od toho, aký je tam pomer. No, teraz takýto, e, takéto zhrnutie e, slovenského školstva v skratke. E, toto... Ešte by skôr povedal, že ja sa nezaoberám žiadnym výskumom v oblasti školstva, a že by som zbieral nejaké dáta a formuloval nejaké múdre, múdre zámery. Toto, čo tu je, je výsledok vlastne analýz ľudí, ktorí sa tým zaoberajú a zdrojom je predovšetkým už aj včera spomínaná správa, ktorá je nazývaná Čaplovičová, ktorej hlavným autorom bol náš kolega z našej fakulty, docent Mederly. A potom sú to údaje na ďalšom slajde, ktoré vznikli z nejakej profesnej organizácie učiteľov. No, tak vidíte, že... V je množstvo problémov, či už v kvalite vedomostí, kde pri rôznych porovnávaniach vychádzame, že sme na tom veľmi biedne, ale tak, ako som mal ten citát, sa nedá ani zrušiť. No, ako som mal ten citát, tak vlastne jeden z problémov je, že deti v našich školách nie sú šťastné. Takže vlastne ten cieľ alebo tá túžba Lenonová nie je tak celkom dobre v našich školách naplňaná a teda tie školy patria k jedným z najneobľúbenejších, keď sa hodnotilo školstvo. Samozrejme, aj keď nie je to protestné zhromaždenie alebo štrajk v súčasnosti, ako všetci vieme, alebo ako sme všetci presvedčení len o financiách tak financovanie je jeden z hlavných problémov, pretože to naše školstvo je naozaj, naozaj podfinancované a bez ohľadu na to, čo budem hovoriť aj ďalej, tých financí v školstve je naozaj veľmi eh, málo. Potom sú tam veci, ktoré vlastne súvisia s obsahom a kvalitou toho vzdelávania, že vlastne študenti alebo žiaci v našom školskom systéme majú veľkú, veľmi malú šancu prekonať určité sociálne nerovnosti. Ďalej je to samozrejme problém s učiteľmi, ktorých práca nie je v tejto spoločnosti docenená. A to nie len finančne, ale aj vôbec postavením učiteľa spoločnosti. A je problém teda aj v príprave zameraní tej výchovy. Niektoré pokúci samozrejme sa robia, hlavne v tom odbornom školstve, aby škola pripravovala na život. No a samozrejme dôsledkom tohoto všetkého, aby som nezabudol aj na vysokej školy, je, že naše univerzity, univerzity patria k slabým, že len Univerzita Komenského zavše sa zjaví niekde v prvej 500-ke, prvej tisícke najlepšie hodnotených univerzít, čo je dôsledkom samozrejme tiež toho stavu, o ktorom niečo a ktorý určitým spôsobom súvisí s tým ďalším bodom a to súvisí aj s výdavkami na vedu, ktoré sú v priemere krajín OECD, sme vlastne veľmi nízko, zhruba na jednej tretine a znova to súvisí s celým systémom, ako je to financovanie nastavené jednak zo strany štátu, ale aj zo strany súkromného sektoru, kde vo vyspelých krajinách súkromný sektor do školstva peniaze nalieva. U nás žiaľ Bohu, veľa razí mám pocit, že aj to málo, ktoré tam je, tak aj z toho mála ešte sa snažia niečo získať. Pre seba Štrukturálne fondy, ich nastavenie v minulom programovom období, ale aj v tomto budúcom sú jasným dôkazom tohoto. No a prečo to je tak, možno tá posledná vec, ktorá tam je, že školstvo samozrejme sa dlhodobo nachádzalo na periférii záujmu politic, politikov a je to úplne jedno, ktorí tam, tam boli. V podstate môj názor je, že tá devastácia tohoto systému nezačala až po 89. roku, ale už kedysi v 83. kedy bolo prijaté uznesenie vtedy ústredného výboru strany o zrovnoprávnení pedagogických fakult a univerzít, kde toto bol začiatok procesu, ktorý viedol k značnému zníženiu kvality a odbornej prípravy odbornej prípravy pedagógov. No, poďme ešte bližšie teda k základným školám. Čo na tých základných školách? Je to v podstate tak trocha možno konkrétnejšie napísané to, čo už som spomenul, Ej, e, takže problémom je to učenie sa náspamiať. Tu by som zase povedal, že to je jeden extrém, keď nutíme učiť sa len nás Druhý extrém je zase, keď niekto povie, že všetko je na internete. A že nás netreba, netreba, nič, že treba rozvíjať proste logické myslenie a všetky údaje sú na internete. Keďže ja som sa presťahoval na Záhorie, bývam v Záhorskej Bystrici, tak ja to vysvetľujem nezmyselnosť tohoto zase opačného extrému v tom, že ak by to bola pravda, že netreba žiadne fakty, že treba len medzi dvomi hlavami alebo čo rozvíjať myslenie, tak záhorie by bolo najvzdelenejšia časť sveta, lebo kapusné hlavy nemajú žiadne fakty, hlavy sú to a určite by potom boli dobré. Takže vlastne každý extrém je zlý a určite by decka mali vedieť niečo aj náspamať a nie len hľadať na internete, kde je množstvo balastu a treba si uvedomiť, že je to v dobrom slova zmysle necenzurované médium, kde každý môže uverejniť akúkoľvek hlúposť a osobné skúsenosti s tým mám. Pred chvíľou sme aj hovorili, lieky, ktoré liečia všetko, a keď matematik nejakú konštantu videli v nekonečnom, tak vie, že dostane nulu, to neznamená, neliečia nič. No ďalej, samozrejme, Človek je tvor spoločenský a určitým nedostatkom v tej výchovy je aj, že nevychováva sa a to je dôsledok určitých zmien a veľkého zdôrazňovania individualizmu k určitej spolupráci a teda v pohybovaní sa spoločnosti. Samozrejme tie ďalšie dva body, neuspokojovanie detskej zvedavosti a neschopnosť odpovedať na otázky, prečo, to asi súvisí s kvalitou toho, kto učí, ako učí, prečo učí, prečo sa rozhodol vo veciť za učiteľa. A tam si myslím, že pri zlepšení situácie v týchto dvoch bodoch veľká časť zodpovednosti v budúcnosti, ak chceme, a zdá sa, že chceme, to školstvo naše zlepšiť, toto nemôže urobiť nikto zvonku. Žiadna vláda, žiadni politici, toto si musí urobiť komunita učiteľská e, vo vnútri sama, pretože žiaľ Bohu, dôsledku vecí, o ktorých niečo sme už povedali, učiteľské povolanie nie je atraktívne a za učiteľov nejdú tí najlepší a potom to môže mať aj takéto dôsledky. Samozrejme, stále sa priklada veľká úloha znánkam, ja zase tiež som proti tomu, aby sa vôbec neznánkovalo, hej, pretože aj keď som bol troška chučí a menší, tak ma potešilo, keď som dostal dobrú znánku. Ale zase netreba z tých známok robiť nejaký fetiš. Takisto sa netreba, brať, netreba báť žiadnej inšpekcie a v súčasnosti, keďže mám tu čest, aj keď už nemám deti na základnej škole, byť predsedom rady školy v Záhorskej Bystrici, tak keď tam prišla inšpekcia, v podstate okrem mňa, ktorý som mimo, asi všetkým vstúpol tlak aspoň o 15. Ej, no a pritom na to nie je dôvod. Neučíme deti pre život, to som už spomenul. Otázka je aj práca s prírodzenými talentami, záujmami našich detí. V tomto smere som rád, že som na fakulte, kde máme také organizácie ako trojsten turnaje mladých fyzikov, matematikov, informatikov, korešpondenčné semináre a vidieť, že my sme si potrebu tejto úlohy práce s talentami, venovania sa im uvedomili oveľa skôr, ako na to došli rôzni analytici a, a podobne a verím, že aj v budúcnosti, bez ohľadu na to, ako sa ten systém bude meniť, v tom budeme pokračovať, a ak sa zmení k lepšiemu, že budeme to robiť ešte intenzívnejšie. No, že vedomosti nie sú všetko, to som povedal, že zmena je očakávaná u mnohých z hora. Uh, áno, ak tento štrajk, ktorý ten, aj ten štrajk, ktorý bol, bude viesť len k tomu, že očakávame, že po voľbách po voľbách politici nech sú to už akýkoľvek všetko zmenia, tak potom môj postoj je zásadne proti tomuto štrajku, pretože ten má zmysel vtedy, ak si vynútime zmenu z hora od tých, čo majú meniť oni, ale aj keď si urobíme poriadok sami medzi, medzi sebou. Vtedy, vtedy to bude mať zmysel, pretože zmena z hora určite verím, že dojde, ale ak... K tomu nebudeme prístupovať rozumne aj my, tak potom tá zmena nemusí byť zmena k výrazne lepšiemu alebo nemusí byť ani k lepšiemu. Znamená, no že naši učiteľia nemajú kvalitné vzdelanie, to už som naznačil, ale ešte k tomu pôjdem. No, skôr ako začnem návrhovať riešenia, tak treba povedať, že peniaze nevyriešia v našom školce všetko, ale môžu vyriešiť podstatnú časť. Ďalej aby sme vedeli, ako na tom reálne sme, a aby sme si nevykladali niektoré veci lepšie, ako v skutočnosti sú, a niektoré zase horšie, netreba sa bať porovnávania a treba sa učiť od úspešných. Jednoducho, netreba vymýšľať veci, ktoré sú vymyslené, ktoré sú vyskúšané, ale zase treba ich preberať v určitých kontextoch. Nemôžeme sa tváriť, že chceme uplatniť nejaký model, ja teraz poviem napríklad singapurský, ale so slovenskými peniazmi. Hej? Ale zase nemôžeme mať ani singapurské peniaze by nebolo dobré a mať slovenský model hej, s neschopnými ľuďmi v systéme a podobne. Takže naozaj je to riešenie, ktoré treba urobiť komplexné. Školstvo musí predovšetkým prejsť od deformácie k reformácii, nemyslím teda tú náboženskú, ale k reforme, Hej. E, pretože mnohé veci, ktoré doteraz sa diali, sa diali e, proste živelne. Ja neviem, či som taký ignorant, alebo čo, ale ja som nikdy ešte nečítal a nepočul nejakú serióznu správu o tom, Prečo robíme nejakú reformu? Prečo tá predchádzajúca bola zlá? A jednoducho bez toho, aby sa vyhodnotilo, že prečo tá reforma je zlá, prečo treba urobiť nejakú novú, tak treba sa poučiť z toho, čo bolo. Ja nepamätám si všetky tie názvy, ale pamätám si Konštantína, Milénium, Minervu, Konzervu a ja neviem čo všetko, všelijaké názvy, reforiem ktoré proste sa nikdy nerealizovali a pri niektorých som mal pocit, že chvála Bohu, že sa nerealizovali. No a tie názory na reformu a zmenu, samozrejme, poviem, ja nemôžem brať za seriózne názory mnohých podnikateľov, ako treba, lebo tí vedia, ako treba zreformovať slovenské školstvo. A pritom sú to tí podnikatelia, ktorí zakladajú súkromné univerzity v odboroch, kde už máme 5 alebo 10 násobný prebytok absolventov, teda politológov, právnikov, sociálnych pracovníkov, ktorí nikdy sociálnu prácu nejdú robiť. No a samozrejme za relevantné neberem ani názory rôznych analytikov, ktorí sú dva mesiace po skončení školy, uh, okrem toho, že teda boli žiakmi a neskôr študentami, a niektorí možno ani študentami, neboli len žiakmi, ej, a robia svoje analýzy a vyjadrujú sa od tém, ktoré súvisia čajem ja, rozmnožovaním sa chrústov až po školstvo, proste dostanú kľúčové slovo a hneď vedia, vedia riešenia. To jednoducho nie je niečo seriózne, čo by sme mali brať do úvahy. To znamená, že z môjho pohľadu reforma školstva by sa mala stať súčasťou dohody všetkých politických strán alebo všetkých, ktoré majú záujem na reforme školstva, ktoré sú relevantné z hľadiska budúcej moci štátu hej, a malo by teda poučiť sa z toho, čo bolo v minulosti a predovšetkým aj pri všetkej úcte k niektorým politikom, aj takí sa nájdu, ktorí si ju zaslúžia, by poradcami pri tejto reforme mali byť tí, ktorí to vzdelávanie realizujú. Samozrejme aj v minulosti mnohí z nich boli a niektorí sú tam neustále recyklovaný, ej, akorát ten príspevok neviem, či je taký, aký by mal byť. Z toho môjho pohľadu preto by tá reforma mala zodpovedať na niektoré základné otázky. Prečo sa ide robiť? To znamená, musí byť tá analýza, čo bolo zlé. Keď zoberiem zase tú správu ktorá bola spomínaná dosť, tam niektorá analýza bola urobená, možno niektoré veci treba e, e, zmeniť. Ďalej treba povedať, čo bude predmetom reformy, čo bude predmetom reformy, to znamená zase zadefinovať si veci, ktoré sú reálne, ktoré sú postupné, kto hej, tú reformu bude realizovať, kto sa teda na nej bude podielať, ako sa uskutoční, to je aj časovo, aj personálne, aj všetko, v akom časovom horizonte som povedal, aké zdroje sa na to použijú, ej, pretože veľa rázy sa vymyslela reforma, ale samozrejme bez zdrojov, no a nie len fyzici, ale na tejto fakulte zrejme všetci vieme, že zákony zachovania platia. Ej, že za málo peňazí, ej, alebo za nič môžete dostať akorát nič. Dobre, takže to sú také všeobecnejšie veci. No čo to znamená? Že teda to školstvo naozaj musí prejsť určitou vnútornou transformáciou a musí sa zvýšiť autonómia toho školstva. To znamená autonómia rozhodovacích procesov. Moja skúsenosť ako, ako dekana a určite aj môj predchodca, ktorý sedával na rôznych orgánoch univerzity, či už kolegium, vedecká rada, senátoch a tak. Tá skúsenosť je taká, že v tejto oblasti aj niekedy už ten stav je pomerne slušný, že určitá autonómia zákone je nastavená, len ja mám pocit, že veľa rází... Uh, Túto autonómiu nechceme využívať. Chceme ju využívať niekedy, keď nám to vyhovuje, ale inokedy zase ju až tak veľmi používať nechceme a necháme si diktovať veci, ktoré nie sú ani v súlade so zákonom. Poviem posledný prípad, ja som teda tak bol sklamaný dosť z akreditácie, že univerzita sa jednoducho nevedela postaviť proti niektorým nezmyslom ktoré v tej akreditácii boli a jednoznačne ju odignorovať. A neviem si predstaviť, že výsledkom by bolo, že Univerzita Komenského by bola zrušená, lebo nemá akreditáciu. Proste až taký nezmysel si myslím, že by si... Nikto nedovolil a preto tá autonómia my ju nemôžeme mať len definovanú, ale ju musíme aj využívať. A využívať ju aj vtedy, keď máme prijať nepríjemné rozhodnutia a nie využívať ju len vtedy, keď sa za niečo potrebujeme uh, postaviť. No samozrejme k tomuto, aby nejaké zmeny mohli dôjsť na jednej strane sú tie riadiace štruktúry, na druhej strane sú to učiteľi. No a k tomu, aby sa to dalo zrealizovať, samozrejme, je potrebné e, vyvolať alebo proste presvedčiť, že každý na svojom poste je zodpovedný za to, čo má, čo má robiť. A samozrejme, k tomu je potrebné aj určitú prípravu učiteľov zlepšiť. No a tam, čo je dlhšie rozpísané, samozrejme, tá príprava je pomerne komplikovaný systém. To nie je len vzdelávanie počas vysokoškolského štúdia, ale samozrejme aj potom ďalšie celoživotné vzdelávanie a systém, ako to celoživotné vzdelávanie e, bude hodnotené, aby ten systém celoživotného vzdelávania jednoducho nebol formálny. No samozrejme, že ten systém, ktorý teraz je, tak je všelijaký čudný. Ja kedysi, keď ešte som nebol funkcionárom tejto fakulty, mal som bočák na Slovenskej zdravotníckej univerzite a videl som, za čo všetko sa tam udelovali, udelovali kredity. Prídete si sadnúť, vypočujete nejakú prednášku a už dostanete, dostanete nejaký kredit. Ten má nejakú dobu platnosť, no keď vám vyprší, idete si sadnúť na inú prednášku. Ej, ktorá nemusí ani veľmi súvisieť s tým, čo, čo robíte, dostanete kredit, ktorý vám zase nejako platí. No proste, bolo to, bolo to veľmi formálne a určite to neprispievalo žiadnym spôsobom k lepšovaniu, lepšovaniu kvality uh, vzdelania. No, takže toto, nebudem dlho o tomto... Uh, o tomto slajde hovoriť, lebo niektoré veci, samozrejme, keď sa povedalo to všeobecné, už sa opakujú. Ja si niečo z toho teda len uh, vyberem. Zmeniť treba systém financovania s ohľadom na kvalitu a optimalizovať sieť školských zariadení. Ja som teda presvedčený, že samozrejme k tej optimalizácii nejako nedošlo. Vieme, aký je demografický vývoj. Vieme, ako sa menia aj čísla v počte žiakov na učiteľa v sobotnej debate nejakých, nebudem ich menovať, politikov som počul, že v súčasnosti je priemer na žiaka, teda na učiteľa 12 žiakov, neviem, či na strednej škole, či na základnej, lebo takými detailami sa oni nezaoberali, Ej, a že za posledné obdobie poklesol z 19 na 12, a toto číslo samozrejme tiež sa dá všelijako interpretovať, menej žiakov, môže sa učiteľ viac, viac venovať tomu žiakovi, ale zrejme to číslo bolo v tých verejných alebo štátnych, alebo jak sa nazývajú tých škôl, a je otázne, že či to číslo neklesá kvôli tomu, že tá kvalita nie je až taká dobrá a mnoho rodičov dáva radšej deti do súkromných, že či toto naozaj, lebo keď to číslo, ne, ne, nemáme k nemu podklady a nerozobere sa poriadne, tak je otázne, že či to je dobre alebo zlé. Hej, ako keď sa zoberie len číslo, menej žiakov na učiteľa, to je dobre. Ale treba sa opýtať aj prečo. Hej, a potom je otázka, že asi by nevedelo sa len takto zvole a odpovedať na otázku prečo. Takže teraz ukazujem, že tiež som zlý učiteľ, lebo neviem povedať prečo to kleslo. A, a tak, hej. Takže e, dobre, toto by som snáď e, k tomu. No a samozrejme, niektoré veci, čo som tam už spomínal, je otázka zatraktívnenia toho učiteľského povolania. Samozrejme, vždy sa dá povedať, že aby niečo bolo príťažlivé, ej, a tak, že financie sú dôležité. Veľa rázy ja tiež hovorím, keď dostanem žiadosť, aby som niekomu udelil e, bronzovú, zlatú alebo striebornú medailu Matfizu, tak ja vravím, prečo to niekto chce, však odkedy Feničania vymysleli peniaze, tak najkrajšou odmenou je finančná odmena. Ej, no, takže to je jedna z vecí, e, že ako na lepšie platy nalákate ľahšie kvalitných ľudí, ale nemalo by to byť len jedno. Nemalo by to byť len jedno, proste mala by tam byť perspektíva sebarealizácie, kariérneho rastu a proste zmeny postavenia toho učiteľa v škole. Viete, zase keď vidím, aj vďaka tomu, že stále z nejakého dôvodu, to je vďaka mojej manželke, som v tej, v tej rade školy. A vidím, ako sa niektorí tí rodičia chovajú k tým učiteľom. Keby som bol väčší, silnejší a vyšportovanejší, tak niekedy by som mal chuť proste zobrať spravodlivosť doslova do vlastných rúk. Takže áno, aj toto, toto treba zmeniť, pretože nemôžeme, nemôžeme sa takýmto spôsobom chovať k ľuďom, ktorí vychovávajú naše deti, ktorej ovplyvňujú budúcnosť tohoto národa. A toto, toto, toto nás znova nevyrieši ani štrajk, ani politici, jednoducho, ale vzdelanie to vyrieši. Pretože ak budú ľudia vzdelaní, budú vedieť aj zásady. Slušného správania sa nebudú vedieť len proste počítať logaritmy a tak a budú fungovať v spoločnosti ako komplexné bytosti a proste zodpovední slušní ľudia. Takže to je naozaj úloha, ktorá je taká širšia a ktorá veľkým spôsobom ovplyvní spoločnosť. Ja si myslím, že to vzdelanie naozaj by malo byť prioritou aj preto. Niekde tamto je, ak nie na tomto slajde, tak na ďalšom. Napríklad veľmi chabá je, a to keď porovnám aj so svojím chodením na tie nižšie stupne škôl, treba výchova, výchova k zdraviu alebo k takému niečo Máme zbytočné, zbytočné vysoké zdravotné výdavky kvôli tomu, že ľudia si jednoducho nevedia chrániť zdravie. A o, samozrejme, že keď vidím, ako sa obliekajú, no môžem to povedať tu asi, hej, niektoré dievčatá, tak spoviem si, že pekné dievča, vhodne oblečené, poteší aj oko starnúceho profesora, hej, ale z hľadiska zdravotného to nie je až také, také dobré. Takže vlastne, to, to vzdelanie, to nie je len, že vedomosti naučiť sa, a keď to zvulgarizujem, ak niekto uznáva, len všetko je na webe, naučiť sa klikať, to, to vzdelanie by malo vytvárať proste komplexnú osobnosť a profit z toho vzdelania sa prejaví vo všeličom, vo všeličom inom a v ďalších nákladoch, ktoré spoločnosť zbytočne vynakladá na starostlivosť o súčasnosti e, bezdomovcov alebo sociálne odkázaných a, e, na väznice a čo ja viem, čo všetko, pretože spoločnosti, ktorá by bola založená naozaj na vedomosti a vzdelaní, by takéto náklady nemuseli byť. A stredné školy, to máme tu, neviem, nemusím to zase, lebo niečo som z toho už aj porozprávať, možno chvíľu to tam nechám, nech si to prečítate a poďme ďalej. <rý> <rý> Musíte čítať rýchlo, no. <rý> poďme ďalej, poďme teda ku nám, k univerzitám. Tu som si dovolil zase citať z takejto knížky. No a ten zase, aby som trocha, keď toto je väčším, takže to by ste skore stihli, tak preto vám to prečítam a to, čo bolo menším, som nečítal. Hej. Tak je tam citát. Jeho školu by sme mohli efemisticky nazvať prakticky zameraná univerzita. Na takej univerzite ten učiteľ učíte, učíte a učíte a nemáte žiadny čas na výskum, na premýšľanie, ani na mimoškolské aktivity. V jednom kuse do úmoru učíte, až vám to nakoniec zatemní mozog, vyčerpajú sa vám tvorivé nápady a stane sa z vás automat, ktorý neustále dookola opakuje rovnaké nudné žvásty pred nekonečnými zástupmi študentov, ktorí nedokážu pochopiť, prečo ste tak strašne nudní, potom si vás prestanú vážiť a šíriť tento postoj medzi ostatnými. Obrovské pracovné úväzky totiž predstavujú veľmi chytrý spôsob, ako za pár dolárov univerzitu, ktorá... Navonok budí dojem skutočného vzdelávania. Mne sa nepodarilo nájsť príliehavejší citát alebo stať, ktorá nebola napísaná na Slovensku, ale úplne charakterizuje situáciu, ktorá je v slovenskom vysokom školstve. A teda možno by bol čas venovať tomu školstvu minútku ticha, ej, ale to neurobím. Takže poďme k tomu vysokému školstvu. Samozrejme, všade počujete frázu, slovenské vysoké školstvo je nekvalitné. Ale nikto nepovedal, podľa akých parametrov ho posudzuje. Ej? Keby ho posudzoval, čo ja viem, podľa krásy okolia našej fakulty, tak patríme medzi najlepších. Hej. Keby ho ale posudzoval podľa fasády našej fakulty, tak už medzi najlepších nepatríme. Ale dúfajme, že o rok, dva aj toto by nás vynieslo kde si inde. To znamená, v spoločnosti sa veľa rázy vytvoria vytvoria všelijaké takéto názory, mantry, alebo jak by to nazval. No a potom sa to rozšíri a už to všetci papagájujú dookola, bez ohľadu na to, či vedia, čo za tým je. A ja som ochotný, eh, hoci kým sa staviť, že väčšina z tých ľudí, ktorí to hovorí, nevie, o čom rozpráva. To nehovorím o ľudí, ktorí ste tu, ale myslím teraz na politikov alebo náhodne ľudí z ulice, ktorým strčia pod nos mikrofón a podobne. No, eh, kedysi, keď eh, minister 1, 2, 3, 4 dozadu eh, chcel robiť reformu, eh, nový vysokoškolský zákon, tak sme v Slovenskej akademickej spoločnosti urobili takú diskúziu o e, tomto zákone, ktorý nakoniec nikdy e, neuzrel svetlo sveta, lebo e, ten minister bol krátko e, v úrade, ale ani dlhšie by mu asi nepomohlo. Ej, e, a tam vznikla otázka, že teda čo to tá univerzita kvalitná kvalitná je a ako by, ako by mala vyzerať. A v prvom rade si to treba urobiť o tom nejakú diskúziu a jednoznačne si povedať, že to ani nie je tak, tak, tak nejaký výsledok, ale že je to nejaký stav, ale že je to proces, ku ktorému sa chceme dopracovať a chceme sa dopracovať na základe nejakého hodnotenia, na, nejakého, na základe nejakých indikátorov kvality, a podobne, jednoducho, univerzita je tak komplexný systém, že nedá sa to povedať jednoducho len na základe nejakého jedného parametra, lebo to potom vyzerá, ako keď e, udelujeme profesúry a profesora takú komplexnú osobnosť chceme popísať dvomi číslami, počtom jeho karentovaných publikácií na fyzike, hovorím teraz, a počtom jeho citácií. Ja si nemyslím, že niekto z nás nie len profesorov, ale aj študentov tejto fakulty je taký jednoduchý, že dve čísla ho komplexne popíšu. To je jednoducho nezmysel a mnohé tie vyjadrenia vychádzajú z toho, že zoberiem si niečo, nejaký parameter a na základe to poviem, slovenské vysoké školy sú zlé, lebo študuje napríklad veľa našich študentov v Čechách. Hej, alebo si zoberiem niečo iné, Hej. To znamená, že zrejme tých príčin je veľmi veľa a treba proste analýzu. A myslím si, že v minulosti mnohé tie dobré analýzy aj boli urobené, aj dobré programy. Na základe toho však konec koncov tu vidím Milana Vtáčnika, ktorý, ktorý takú analýzu ako minister robil, aj program, ktorý zaviedol, len žiaľ Bohu, sa nerealizoval. No to znamená, že... Zase tie univerzity treba rozdeliť a aby som tu tak dlho sa nemotal, poviem to. Problémom je, že na Slovensku máme veľa univerzít. Jednoducho na Slovensku nie je intelektuálny potenciál, aby sme mali toľko, koľko máme kvalitných univerzít. Kvalitné univerzity, budem o tom chvíľu neskôr hovoriť, sa vyznačujú tým, že sú tam talentovaní a kvalitní učiteľia a talentovaní a kvalitní študenti. Jednoducho na ten počet univerzít, ktoré v súčasnosti máme, túto podmienku nevieme splniť a bola chyba, že také množstvo univerzít sme vytvorili. No, prečo... Tie univerzity sú také, aké sú celkom prírodzené. A to kvôli tomu, že jednoducho tu nastal rozvrat toho systému vzdelávania, že skôr sa systematicky pracovalo na šírení nekvality ako kvality a e, vlastne výsledkom je, že ten systém je nedostatočne financovaný hej, a e, nedá sa jednoducho dosiahnuť vysoká kvalita, keď ste na jednom z posledných miest vo výške e, financií pridelených, ale na jednom z prvých miest e, v, počte, v počte študentov. Dnes sa chválime, že máme 60% populácie, niekto niekedy hovorí aj viac, ale aj 60 je už veľa, e, na vysokých školách. Pred 50 rokmi sme takéto číslo nemali ani na stredných školách. Hej. Proste a tie reformy boli tak, že... Samozrejme, treba prijať čo najviac študentov, lebo od toho sa odvíja financovanie. No a na Slovensku sa skoro každý vyzná do hokeja, tak poviem príklad, že aký je to nezmysel. Predstavte si, že na Slovensku máme hokejovú ligu, kvality, akej máme, ale že by, že by zriadovateľia týchto klubov alebo štát prideloval peniaze Mám nový mobil, neviem ho vypnúť, inak by ho už bol vypol. Hej. Uh, keby sa pridelovali financie podľa toho, že koľko hráčov odohrá lígové zápasy. To znamená, Bratislava je najväčšie mesto, 550 tisíc ľudí, alebo koľko tu máme, by hralo za ligový klub, ktorý je v Bratislave. V Košiciach neviem, koľko ich je 300 alebo 150. Myslíte, že by to prispelo ku kvalite hokeja na Slovensku? Však proste ľudia, ktorí sú telesne postihnutí a tak, lebo by ten hokej hrali, niekto by už do tých korčulí obliekol, podopierali by sa barlami a klub by dostal viac peniazy. Hej? Ale kvalita hokeja by sa určite nezvýšila. No a na vysokých školách sme jednoducho do toho urobili. Zobereme na vysokú školu každého, podopreme ho barličkami do učovania, toho doučovania toho, čo sa mal naučiť na základnej alebo strednej škole, len aby sme mali viac, viac penazí. Takže toto jednoducho je nezmysel a samozrejme aj vďaka uh, aktivitám uh, našej fakulty uh, v minulosti uh, dosiahlo sa, dosiahla sa zmena aspoň čiastočná toho financovania, lebo vrcholom bol... Uh, ten portugalský model, financovanie na hlavu a vtedy najviac vlastne univerzity, univerzity vznikali, takže v súčasnosti sa tam berú do úvahy už aj uh, iné faktory, ale ten počet študentov je stále dosť uh, rozhodujúci. Takže chceme mať kvalitné univerzity, no chceme. Takže ako ale určíme, ktorá z tých univerzít je kvalitná? Na to existuje veľa spôsobov a ako je tam dolu ten citát, pravda nikdy nezvýťazí, len uh, výmru kritici, tak každý z týchto spôsobov má samozrejme aj svoje chyby. Jeden z tých spôsobov je ranking, rating univerzít, ten hovorí niečo o kvalite tej univerzity, pretože mnohé tie ratingy majú tie systémy pomerne kompletné, hodnotí sa tam aj vzdelávanie, aj spokojnosť absolventov, aj počty laureátov nobelových cien, to všetci tvrdia, že to ťahá našu univerzitu dolu, takže ak chcete univerzite pomôcť v rankingu, treba urobiť niečo na nobelovú cenu a hneď budeme o 200 miest lepší, Ej, a rôzne, rôzne iné veci. E, potom to hodnotenie tých univerzít môže byť podľa takých nejakých faktorov kvality, čo sa považuje za, za kvalitné. E, myslím, že niektorí by si mohli zapáliť, keď pozerám na Jana Bodiu, lebo ten tuším bol na prednáške na univerzite, čo organizoval profesor Moco a toto som spomínal už aj tam, takže nie je to nič nové. A tieto faktory môžu byť také, ako napríklad naša univerzita je na prvom až 115. mieste na svete, lebo máme nulovú nezamestnanosť absolventov doktoránskeho štúdia, Takže v tomto, podľa takéhoto prístupu, sme jednou zo 150 najlepších univerzití na svete. Potom to môže byť podiel na inováciách, podiel na inováciách a proste iné, alebo hlavne v prípade, keď by sa jednalo o nejaké univerzity, ktoré sú povedzme lokálnejšie, tak tamto môže byť aj špecifický prínos pre svoju oblasť, pre svoj región. A tu by som povedal vlastne aj, čo si ja myslím o tom, čo by bolo treba s tým počtom univerzít urobiť a ako to zmeniť. Môj názor, ktorý som prezentoval už najmenej posledným štyrom ministrom v liste, ktorý sme napísali spolu s profesorom Rovanom, je ja asi taký, že riešením tohoto súčasného stavu a zlého financovania, nepodporovania kvality by bolo vytvorenie povedzme dvoch, troch národných univerzít, ktoré by boli výrazne lepšie financované. Potom 4-5 univerzít, a to vychádzame z hodnotenia tej kvality, ako sa tá kvalita hodnotí v súčasnosti, vytvorenie takých univerzít, ktoré by boli slušne financované, ale neboli by národné. A potom by boli univerzity, ktoré teba v súčasnosti existujú, ktoré by boli univerzity lokálne. A čo myslím lokálne, že by to boli univerzity, ktoré by neboli financované zo štátneho rozpočtu, ale by boli financované z vyšších územných celkov. Samozrejme, k tomu by treba zmeniť aj daňový systém troška, aby tie územné celky v nejakých daniach im bolo pridané. Ale tie univerzity by potom boli orientované na potreby svojho regiónu. Keď si zoberiem univerzity niekde na srede Slovenska, kde je proste veľký potenciál pre cestovný rúh a tak ďalej, majú tam čo možné, len takéto niečo nie. A to by si tá vúcka mohla ústriehnúť a ústriehlo by si aj to, koľko tých absolventov je zamestnateľných. No tie dve národné univerzity, mne to vychádza, že by to mala byť Univerzita Komenského a Slovenská technická univerzita. Samozrejme, že hneď by sa zniesla kritika, že zase len v Bratislave ale keď som robil štatistiku pre nejaký článok o živé SK, o čerpanie eurofondov, tak tam som vlastne zistil, že 76,4% študentov Univerzity Komenského je mimo Bratislavského kraja. A nemám štatistiku, ale neviem, koľko Uh, aké percento obyvateľov Bratislavy, a potom bolo možno zaujímavé, aké percento zamestnancov Technickej univerzity a našej univerzity má pôvod mimo Bratislavy. To znamená, že keby to bolo aj v Bratislave, tam je dobrý argument, však to nie sú Bratislavčania, hej, ale to sú ľudia vlastne z celého, z celého Slovenska. No a tie dobré univerzity, že čo im mohli byť, to im mala byť UPEŠka, Technická univerzita v Košiciach, Žilinská univerzita, a ešte jedna alebo dve, ktoré e, som zabudol, čo som tedy myslel, alebo možno si myslím, že som bol príliš, príliš meký, keď som o tom, o tom hovoril. No. Tak... E, a zase, jak som povedal, že treba sa učiť od lepších a netreba tu vymýšľať. Uh, stačí sa pozrieť do USA, kde kedysi dávno bola vytvorená asociácia amerických univerzít, ktorá zahrania tie najlepšie americké univerzity a jednoducho vznikla tam dohoda medzi vládou, ej, uh, ktorá hovorí o dvojstvenom financovaní a o podpore Týchto univerzít samozrejme v Spojených štátoch je takisto veľké množstvo kolíčov univerzít, ktoré nestoja skoro za nič, ale tieto nie sú financované zo z centrálnych, federálnych zdrojov, takým spôsobom ako u nás všetko, čo vznikne, e, tak je financované a samozrejme e, podnikať a sa tam s týmto dá. E, vieme, že sú tam aj inštitúcie neakreditované a podobné, však určite ste každý už dostali ponuku, aby ste si urobili aspoň bakalára na neakreditovanej americkej univerzite. Takže to tam je, ale to, toto, nie, toto nie je charakteristický pre ten systém, pre ten systém je charakteristická podpora kvality a teda dôstojne sa tam podporuje zhruba 60 výskumu na týchto univerzitách. Čo je toho dôsledkom? Dôsledkom toho je to, že keď si tu zoberieme ten prístup rankingový univerzit, tak tie červené, to sú americké univerzity, tie ostatné sú mimoamerické a tie, ktoré sú počiarknuté, tam som mal šťastie nejakú dobu pracovať a teda mám skúsenosti aj s našou dobrou fakultou, ale aj s vynikajúcimi učiteľmi. Aj tak ako je tu Andrej Ferko, nie, ten vždy hovorí, že je učiteľom na najlepšej fakulte v najhoršom štáte, alebo tak nejako to hovorí. No samozrejme, tie rankingy, ratingy a takto je zaujímavá vec. Toto mám tabuľku, ktorú kedysi zverejnil. Uh, docen Mederly, kde je výsledok porovnania hodnotenia na základe uh, britského systému uh, britských filozofických fakult, tak zjednodušene to nazvem, a našich. A vidíte, že keď urobíme hodnotenie, tak to hodnotenie vždy sa dá prispôsobiť a na Slovensku je to tak, aby tí slabší vynikli a tí lepší uh, boli potlačení kde si inde. Takže naozaj aj s týmito rankingami a všelijakými hodnoteniami uh, treba, uh, treba uh, proste pracovať opatrne. Čo je teda za týmto umiestnením tých amerických univerzít? Je to teda zodpovedné financovanie, vidíte tam čísla, ako sa financuje výskum, či už základný, alebo celkový. A čo tam je dôležité z hľadiska dnešnej našej doby, kedy sa tak zvorazňuje ten aplikovaný výskum, hoci ja mám pocit, že veľa rázy ktorí ho tak zvorazňujú, nevedia, čo je aplikovaný výskum, lebo nerozlišujú aplikovaný a priemyselný výskum. Ale tu je dôležité, že podstatná je podpora základného výskumu, ktorý je podmienkou pre konkurencieschopnosť americkej ekonomiky. Samozrejme, ten základný výskum, ten sa nerealizuje v štvorročných volebných alebo nejakých iných obdobiach. Výsledky základného výskumu niekedy sa dajú aplikovať hneď a niekedy to trvá dlho. Mojím takým najobľúbenejším príkladom je že elektrón bol objavený niekedy koncom 19. storočia. Ako jadrovák by som to mal vedieť presne, ale neviem. Ej. A, a informačná revolúcia vznikla niekedy koncom 70., začiatkom 80. rokov minulého storočia. A bez objavenia elektrónu a všetkého toho, čo medzi tým bolo, by sme... Uh, tie ohromné profity, ktoré z tej informačnej spoločnosti máme, jednoducho, jednoducho nemali. To znamená, v dnešnej dobe by tí a elektrónu nemali veľkú šancu, pretože hm, treba vylepšovať, povedme, pneumatiky na aute, ale nie hľadať, hľadať elektrón. No, Americké univerzity špičkového výskumu s kvalitným vzdelávaním. Ono, treba jednoznačne povedať, na univerzite sa musí kvalitne učiť. Bez výuky by univerzita, ktorá robí len veľmi kvalitnú vedu, v slovenských podmienkach bola Akadémiou vied. A bez vedy je zase strednou školou. Alebo niektoré možno na úrovni základnej. To znamená, musí byť symbioza, musí byť vyváženosť medzi tým, čo sa robí vo vede, čo sa skúma a čo sa učí. A dôležité je, obidvoje sa má robiť, sa má robiť čo najlepšie. V Amerike ten výskum teda je sústredený hlavne na tých univerzitách, Hej, aj keď samozrejme sú tam veľké národné laboratória a podobné, z ktorých tiež mám skúsenosti, ale ten európsky model, že vytvárajú sa rôzne ako u nás akadémia, Max Planck a čo ja viem iné takéto IFNN, Taliansku a tak, asi nie je, nie je to najlepšie a preto všetci, ktorí chcú byť úspešní, viac menej kopirujú americký model, hej, pretože tento model príťahuje vlastne najväčšie percento talentovaných študentov z celého, z celého sveta. No, keď pôjdeme od rankingov preč, tak vlastne tá kvalita univerzity sa dá hodnotiť podľa toho koncentrácie, nadkritickej koncentrácie talentovaných zamestnancov aj študentov. Jednoducho, tu na univerzite, a myslím, že na fakulte sa to celkom darí, ten vzťah medzi zamestnancami a študentami by mal byť určitým spôsobom partnerský a teda nemôže byť dobrá fakulta bez dobrých učiteľov a nemôže byť dobrá fakulta ani bez dobrých študentov. Hej. Takže toto je, toto je veľmi dôležité. Samozrejme, potom je to schopnosť získať dostatočné zdroje. Teraz nemyslím, tá kvalita tej univerzity, že posudzuje sa len podľa toho, ako podľa nejakej metodiky, ktorá je horšia alebo lepšia, sa pridelia peniaze, ale či vie tá inštitúcia získať peniaze aj z iných zdrojov, u nás povedzme teraz konkrétne z eurofondov, z grantových agentúr, zo spolupráce s praxou a podobné záležitosti. No a potom samozrejme o tej kvalite tých vysokých škôl, to súvisí aj s tým, aká je uh, legi legislatíva, ktorá umožňuje vlastne tú autonómiu, o ktorej sme už spomenuli, realizovanie nejakých strategických výziev, inovácie, aj efektívny management a vlastne určitú, určitú flexibilitu. Takže z toho zase to nebudem čítať, čo znamená kvalitná univerzita v mojich predstavách, tak to znamená asi toto. A samozrejme aby som nekritizoval len iných, tam aj na tom predchádzajúcom slajde bolo povedané aj kvalitný management. Takže aj toto všetko nemalo byť nič, nič nejakým tabu, že na niečo sa nesiaha, ale proste e, malo by sa vždy hovoriť na základe analýz, na základe faktov a argumentovať. No a na čo tej univerzity vlastne tu budeme trpieť? No tej univerzity samozrejme to nie sú len darmožráči čakajúci s natiahnutou rukou, koľko nám dáte penazí, ale dobré univerzity, dobré univerzity generujú proste ekonomické, sociálne dopady pozitívne pre spoločnosť, či už prostrednícom excelentného výskumu, jeho aplikácií, prosenictvom, povedzme, je tam zvoraznený multidisciplinárny výskum, pretože súčasné problémy mnohé sú také, že nedajú sa riešiť v jednej vedeckej disciplíne. Keď si už len zoberete to, o čom sa hovorí v poslednej dobe dosť, tá globálna, globálna zmena, to určite nie je len otázka meteorológov alebo klimatológov, ale je to veľmi oveľa širšie. No a ďalej samozrejme tie univerzity vedia pritiahnuť aj peniaze, aj projekty, aj idei zo zahraničia. A čo u, je, čo u nás je dosť ešte v práveku, ani by nepovedal v stredoveku, že keď vznikne nejaký problém, počujete sa vyjadrovať kohokoľvek k nemu, len nie odborníkov, ktorí sú z prostredia, či už univerzít, alebo akadémie. Väčšinou sú to, väčšinou sú to odborníci, ktorí ktorí sú samozadefinovaní alebo zadefinovaní svojou nejakou príslušnosťou k nejakej strane alebo k niečomu inému. Hej. Samozrejme, tu sú ďalšie profity, ktoré, ale už rozprávam dlho, tak to len tak prebehnete si, ďalšie profity, ktoré univerzity jednoducho, pokiaľ sú to kvalitné, môžu spoločnosti prinášať, hej, no a samozrejme uh, je potrebné, ten najväčší prínos univerzít by mal uh, byť v tom, že produkuje kvalitných absolventov, ktorí majú patričné vedomosti, zručnosti, že sú zamestnateľní, uplatniteľní na trhu práce a že vlastne sú to ľudia, ktorí budú dávať uh, perspektívu, víziu rozvoja tej uh, spoločnosti. Dobre toto poďme na záver. Na záver samozrejme treba povedať, že množstvo prekážok máme, máme na univerzitách, máme v školstve v základnom, strednom, no ale netreba sa tým nejak nechutiť, preto tam citujem Henryho Forda a Alberta Einsteina a myslím si, že ten posledný citát je niečo také, ktoré by nás malo charakterizovať všetkých, či sa cítime vedcom viac alebo učiteľom. A síce asi to, že nie len to, čo vieme, to, v čom sme dobrí vo vede, že nás robí veľkými, ale predovšetkým teda je to charakter, prístup k robote a proste vyjadrenie svojich postojov a tak, ktoré určite veľkou mierou závisia. Od charakteru. No a tu by som asi, keďže je to námiesto záveru, tak záver už neurobím. Ďakujem Jozef. Dovol, by som ti Včera som dostal 100 nálepiek, podporujem štrajk, dovol, aby som ti odovzdal prvú. A keby si mal záujem o nejaké ďalšie, tak určite ti odložím. E, pokiaľ by mali iní ľudia záujem, tu je, tu, tu je 99 nálepiek, podporujem štrajk. E, k, k tomu poslednému citátu. E, ja si myslím teda, že ľudia, ktorí... Nie je to tak, že ľudia, ktorí nevstúpili do tohto štrajku, neprejavujú charakter. To si rozhodne nemyslím, ale myslím si, že ľudia, ktorí do neho vstupujú a vzdávajú sa svojej mzdy pre podporu niekoho celkom iného, pre podporu požiadaviek niekoho iného, že to je istý výrazný prejav charakteru. A chcel by som vás povzbudiť k tomu, keď ešte nejaký chcete do tohto štrajku solidárneho vstúpiť, tak je možnosť sa pristúpiť k tomu štrajku od dnes, od zajtra a tak ďalej. Kým ešte dám priestor na otázky, tak chcem povedať, že... Dekán vyhlásil, že študenti, ktorí sa zúčastňujú týchto sedení do obednejších, majú ospravedlnené absencie v prípade, že teraz bežia cvičenia nejakého neštrajkujúceho učiteľa, ale aby existoval nejaký zoznam, aby toto nebolo vyhlásením Všeobecného dekánskeho voľna na celý prvý týždeň, tak tu pobehuje taký papier, tak poprosil by som študenti, aby sa na ho podpísali, ktorí tu sú kam povedal, že on sa na to nikdy pozerať nebude, len v prípade, by, že by vznikla nejaká kolízia pri uznaní alebo neuznaní tej absencie, čiže bude to u mňa, ja to tiež nebudem čítať, na to nezaujíma. Tretia vec, posledná organizačná, že dnes je spoločný program viacerých fakult v Mojzesovej sieni od druhej a myslím, že sa organizuje, ale ja, ja to neorganizujem nejaký pochod odtiaľto a od, od prírodovedskej fakulty okolo jednej. Čiže ak sa, ak sa tam chce niekto presunúť spolu s ostatnými pešo, tak okolo jednej by malo sa odísť od týchto od matematiky, fyziky k prírodným vedám a potom pokračovať. Či vás bude jeden, dvaja, traja alebo štyrica, to ja netuším. Dobre, poprosil by som mikrofón, ak môže pendlovať a otázky na Jozefa. a myšlienka, teda ja to není myšlienka, to sa nosí dlho, je to určité rozvrstvenie tých univerzí. Tie univerzity je šanca, že niekedy v budúcnosti tak, takéhoto rozvrstveniu na Slovensku dôjde, alebo to bude niečo si takého blíživého ako výstavba diálnice Bratislava Košice. No, ja nie som odborník na diálnice, takže s týmto zrovnávať nebudem. Šanca je nenulová, je niekde medzi e, nula aj niečo až jedna. Hej. E, a, a ja teda ale samozrejme Peter, aby zodpovedal, čo si ja myslím. Ja neverím, že e, niekto nájde odvahu a jednoznačne univerzitu zruší, aj keď teda osud Úni GT Uni, či ak sa to volalo Uni GT, ukazuje, že možno, že áno, ale ja skôr vidím systém ekonomický, ktorý by vlastne k tomuto prinútil, to znamená, že by tie dve univerzity boli financované na základe faktorov, ktoré sa dajú vymyslieť, metodike výraznejšie, tie ďalšie menej a to už určite, ako som povedal, aj zmena daňovej systémy boli treba, aby tie ďalšie mohli byť správe, vúciek, aby zriadovateľia boli, boli vúcky. Ale nevidím, nevidím takého hrdinu, ktorý by od stola povedal, že tieto univerzity ruším. A samozrejme, bez dôslednej analýzy to ani celkom dobre nejde. A to rušenie, samozrejme, to by nemalo byť, to by nemalo byť tak, že niekto rozhodne a ruším kompletnú univerzitu, pretože aj na niektorých tých univerzitách, o ktorých sa vyjadrujeme, že sú slabé, sú niektoré e, fakulty, alebo ešte, keď to poviem jemnejšie, niektoré týmy, ktoré sú veľmi dobré a bolo by škodou, ako ich zrušiť, samozrejme, to ich bolo jednoducho treba pretransformovať, e, spojiť a tak. Ale zase e, nie je to nereálne. Dnes ráno som dostal na podpis, dodatok k zmluve, k norským projektom, ktorí majú didaktici, matematici. A ten dodatok sa robil kvôli tomu, že sa tam spojili tri inštitúcie, ktoré predtým boli ako samostatne v tej zmluve vedené. Vznikla z nich jedna, jedna nová. Samozrejme, keď podpisuje človek zmluvu, tak nevie, čo všetko sa tam udialo, aká reštrukturalizácia a tak ďalej. Ale v Norsku to je možné a preto nevidím dôvod, aby to nebolo možné aj na Slovensku. Ďakujem. Moja otázka súvisí s tou predchádzajúcou, týka sa teda toho, ako dosiahnuť prakticky nejakú lepšiu diferenciáciu univerzít, čo by určite pomohlo všetkým. Teda, možno nie všetkým. Konkrétne teraz prebieha tá komplexná akreditácia a v jednotlivých pracovných skupinách si myslím, teda nie som si istý, nerobil som analýzy, ale myslím si, že mali by tam, ak tam nesedia ľudia z tých lepších univerzít, ktorí v podstate majú vo svojej kompetencii rozhodovať, pridelovať body tým všetkým ostatným univerzitám a oznamkovať ich A až D. Neviem teda, ako ten celkový proces do, dopadne, ale si myslím, že toto by mohol byť spôsob, ako dosiahnuť to, že minimálne tie ostatné univerzity, keď už nie zruší, čo je politicky zrozložité, ale aspoň dosiahnuť to, aby nemali oprávnenie, samozrejme habilitovať, inaugurovať, dokonca aby nemali PhD, respektíve magisterské programy, pretože aj toto je taká nejaká ekonomická sankcia, ktorá vyslovene odrádza študentov, aby tie univerzity navšťovali. A teda nevýhodové, je, že akreditačná komisia je len poradným orgánom, to znamená, že jej odporúčanie nie je záväzné pre vládu, to by bolo niečo ďalšie, čo by bolo dobre zmeniť. A ešte otázka, taká podotázka, či si myslíte teda, že tie, lebo sú nejaké kvantitatívne kritériá, ktoré teda nikdy asi nemôžu byť optimálne, ale ja osobne si neviem predstaviť nič lepšie, ako opierať sa aspoň nejakú sadu dobre vyvážených čísel, pomocou ktorých sa dá urobiť nejaké objektívne poradie. Takže máte, pán dekan, nejaký konkrétnejší scénar ako na to? No, uh, systém, takto, Akreditácia, ktorá prebehla teraz, a podľa mňa vôbec nemôže splniť tú funkciu e, takéhoto rozsriedenia. A to, o, jeden dôvod ste povedali, aj to personálne zloženie pracovných skupín a samotnej akreditačnej komisie. A druhá vec je tá metóda, ktorá bola zvolená. Proste na, na začiatku sa povedalo, sú nejaké kritéria, e, keď hovorím teda o tej výskumnej činnosti kde sú nejaké databázy, z ktorých sa zoberú, robia sa nejaké mediány, hej, a z tých mediánov sa povie, že musíme aspoň 0,7 toho priemeru dosahovať, aby to bolo Ačkové a tak. Potom sa ukázalo, že niektoré odbory na Slovensku by úplne zanikli, takže sa už začalo potom prenásobovať tie mediány akýmkoľvek číslom medzi 0,1 a 0,2, hej. Až nakoniec sa ukázalo, že v niektorých odboroch sa to tak úspešne prenásobilo, že jediný časopis, ktorý v danom odbore existuje na Slovensku, že má impact faktor už vyšší ako tá hodnota, ktorá bola. A tým pádom veľká, veľká oblasť bola zachránená. E, takže ja si myslím, že toto je postup nedobrý. A keď som vám ukázala aj tú tabuľku, ako podľa tých kritérií hodnotenia boli zrovnané naše anglické filozofické fakulty, tak nevymyslíme akýkoľvek systém hodnotenia vždy ho dokážeme podliesť. To znamená, môj názor, môj názor je. Ešte poviem jednu vec, vec tej minulé akreditácii. Keď si zoberete, prešli sme všetci tým trízným procesom, ktorý vďaka Tomášovi Vínažovi, ktorý urobil celkom dobrú webovú stránku, nám to zjednodušil, ale kde takéto veci nemali, kde tie formuláre sa automaticky negenerovali, tak ten čas, ktorý tomu venovali, bol oveľa väčší. A treba si spočítať, koľko nás takéto niečo stojí. To nie je, že akreditačná komisia sa zíde a musí aj zaplatiť ubytovanie, občerstvenie a čo ja viem čo, ale do, toho, do tej ceny treba zarátať všetok ten čas, ktorý sme zbytočne tomu venovali. A to sú podľa mňa veľké peniaze. A tieto veľké peniaze by ja venoval nejakej zahraničnej inštitúcii, ktorú by pozval, aby nám ona urobila akreditáciu. A urobil nám to akredáciu takým spôsobom, že z dostupných zdrojov by získala informácie o príslušných fakultách, čo ja viem, navedu, publikácie, vose, skopuse, hej, a výstúpenia na významných konferenciách. Ale to tam všetko, to tam všetko je. Z databáz, ktoré my prevádzkujeme, informácie o počtoch študentov a čo ja viem čo všetko. A na základe toho by tá komisia spísala hodnotenia a povedala, títo sú zrovnateľní so svetovým priemerom, títo s nejakým iným, títo sú zrovnateľní s priemerom tej strednej školy a rozhodnite sa, čo s nimi urobíte. Samozrejme, keby sa takéto hodnotenie spísalo, potom by tá príslušná inštitúcia mala mať právo k tomu sa vyjadriť a nejaké údaje potom doložiť a tá komisia buď by ich uznala, alebo ich neuznala a dala konečné stanovisko. Bola by to výhoda, že by nás nikto neotravoval, mohli by sme robiť to, čo máme, teda učiť, robiť vedu a dozvedeli by sme sa výsledok. Hej. A seriózna, seriózna vláda, hej, alebo parlament, lebo tuším, Národná rada zriaduje univerzity, by o tom rozhodli, či títo majú opodstatne existovať, či nie. A podľa toho, s čím sa zrovnávajú, no tak by potom aj boli financovaní. Ak niekto dosahuje svetovú úroveň, mal by mať svetové financovanie. Ak dosahuje národnú úroveň, tak nech má také financovanie ako doteraz, národné. Hej. A jednoducho z toho, z toho, z toho by nevyžil. Takže tento systém by bol, uh, myslím, ekonomicky menej náročný, nezaťažoval by učiteľov, všetci bojujeme proti byrokracii, ale teda tú byrokraciu by tým odstránil a vedeli by sme výsledok oveľa objektívnejšie, pretože uh, ja po mojich skúsenostiach som sa už vzdal toho, že vieme vytvoriť nejaké, nejaké komisie a orgány, ktoré by veci zhodnotili objektívne, ktoré by niekto neovplyvnil. A, a tak poviem to aj skúsenosť, ktorú mám teda z APVV, že návyše podľa zákona musíme sa zaoberať aj anonímami a všeličím možným. A ľudia píšu, ľudia píšu ako je to hodnotenie neobjektívne, ako im bol zle vybratý a zámerne vybratý reviewer v čase, keď ešte ani vybratý nebol. Hej. Ešte ho ani neurčí sa, kto bude posudzovať projekt, ale on už vie, že to bolo zámerne vybraté tak, a že mu napísal zlý posudok. A ešte nikto ani nerozhodol, kto to bude. Nikto ešte o tom ani nevie. Hej. No a takto isto, akúkoľvek komisiu podozrievame, hej, tak si myslím, zahraničných expertov zaplatiť im, odvedli by robotu, ale potom garantovať, že ich rozhodnutie budeme akceptovať. Lebo ešte to, že keď my dáme nejaké podklady, tak ja kedysi na základnej škole som chodil na literárne súťaže, kde som písaval prozu, takže to, čo tam bolo treba napísať za fakultu, bolo napísané celkom pekne, Ej, lebo človek, keď má literárne črevo, a to som ešte Martina nežiadal, ako skúseného písateľa z týždňa, takže to bolo napísané pekne a uspokojilo to tú komisiu, ale nie vždy to zodpovedalo. Nie, zodpovedalo to pravde, len nenapísal som tam to, čo nám nepasovalo. Ešte nás čaká jedna, jed, jedna prednáška, príspevok Pala Brunovského, ktorý to má na 15 až 30 minút. Čiže kto chce, aby Palo hovoril iba 15 minút, nech ešte Jožovi položí nejakú otázku. A kto chce, aby Palo mohol hovoriť 30 minút, tak ne už nekladie otázky. Kto chce ešte položiť otázku, Zdá sa, že nikto. Palo, poprosím ťa. Ďakujem, Jozef.